Zamkni. Ty kokos! A toto čo ja rozprávam? To bolo kalecké. Bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No, bývalý majster sveta, no. Nebol som svetový. Ticho, Nebol ticho. si svetový, ale bývalý majster sveta. Ticho, ticho. Čo robí? Budete na internete, Ujo. YouTube.com. Praha Kolín nedohoním. To tak išlo, že oni... Daj na ruku. Prídete, potom odídete. Zahraj mi Slovenka tango. Kvôli tomu milujem Žanetu, teraz to bude na videu, kvôli tomu to Ticho, tu ticho, Ale aj prší. Aj vonku piercing. Nevadí, ne o to ide, že prší. Ale Jak Margit hovorí. ide o to, že by o to vôbec neišlo. Ježiš, to je to nevie, oni neišlo. Žete môj kokot, žete páči. Svinia babda kurecká. Duk, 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 duk. On to má na videu. Tak to je ne. Praha Kolín nedohoním. Pomalučky budú čúrať dolu. Daj si to na bum. A na teba. Na bum. Počkaj. Ideš do kokota. Zmiznite, papagaje. Tetu pozdravte, Ujo. Pomalučky budú čúrať dolu. Pozdravte tetu, Ujo. Tam je teta. A na teba, milá, zapomenú. Ježiš! On sa ujebala z toho tiež. Rytmus! Tu idú, ne. Cigáni. To te papagaje vystupujú. Rozumieš? Rozumiem. Abo tak, abo tam, abo tam. Abo tak, abo tak. Praha Kolín nedohoním, rozumieš? Pomalučky budú čúrať dolu a na teba, milá, zapomenú. Dobre, Ujo, stačí.